Tie marketplacy mali byť pôvodne, že kvalitné európske trhy, európsky regulované a čínske marketplacy. Toto fungovalo odjak živá, ale pred asi 5 rokmi Amazon začal byť veľmi atakovaný čínskymi obchodmi. A to isté sa deje aj teraz na Kauflande, lebo keď si otvoríš Kaufland, tak máš tam zo pár nemeckých e-shopov, 2 poľské e-shopy a 8 000 čínskych e-shopov. Začína byť taká veľká záplava tovaru, ktorý nie je kvalitný a nesplňa žiadne normy. A ten tovar je lacný, čo ešte spôsobuje oveľa väčšie škody pre ostatných. No a myslím si, že akože Kaufland chceli zamotiť nejakú vodu, ale podľa mňa to veľmi nejde. Otvorili ten trh, ale nezískali takúto masu tých zákazníkov. Heureka stále si drží nejaké dobrú pozíciu, aj keď áno, nie je to marketplace, ale je tam nakúpiť na Heureke a ľudia to používajú. MOL, no, vieme ako dopadol, ale podľa mňa tiež Allegro dopadá tak, že už tam je len čínsky tovar a Temu AliExpress len čínsky tovar. Čiže podľa mňa akože prichádza ten moment, že začne to byť taká brutálna záplava čínskeho tovaru, čo pre nás nie je dobre vôbec.